týchto dňoch si Slovensko pripomína dejinnú udalosť 74. výročie Slovenského národného povstania. Ozbrojené povstanie slovenského domáceho odboja počas druhej svetovej vojny sme si pripomenuli dnes popoludní. Pietné zhromaždenie sa konalo dnes po obede pri pamätníku padlým na námestí, ktoré nesie pomenovanie práve na počesť Slovenského národného povstania. Zúčastnili sa ho priami účastníci odboja, pozvaní hostia, predstavitelia štátnej správy a samosprávy i organizácií a inštitúcií s celookresnou pôsobnosťou. Ako vo svojom slávnostnom príhovore povedal tajomník oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Ján Šnír, povstanie bolo jasným odkazom slovenského odboja, že za slobodu a jej výdobytky sú Slováci ochotní bojovať až do konca, že za tieto hodnoty nasadia aj vlastné životy a nepodvolia sa fašistickým jednotkám. Súčasťou oslav 74. výročia Slovenského národného povstania je aj výstava Za slobodu, vernisáž, ktorej sa uskutočnila pred pietným aktom v galérii Poľsko-Slovenského domu. Expozícia je venovaná odkazu pokrokových národných a protifašistických tradícií, vzniku a práci Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a je koncipovaná tak, aby jej porozumeli aj žiaci základných škôl.